Pozdravujem sledovatelia, moje meno je Marek Sobkoliak a dneska mám pre vás z môjho pohľadu absolútne odhalenie, prečo som ja začal robiť sieťový marketing. A samozrejme predtým, než vám to poviem, asi tak v strednej časti videa a ukážem i grafom, i obrázkom, tak samozrejme niečo maličko by som k tomu chcel povedať, pretože do sieťového marketingu, ako som už aj v uplynulých videách povedal, prichádzajú rôzni ľudia a s rôznymi dôvodmi. Rôzni ľudia, myslím tým ľudia z rôznych kvadrantov. A najčastejšie sú to zamestnanci, samozrejme občas sa príde pozrieť aj nejaký ten živnostník, prípadne podnikateľ, ale určite z môjho pohľadu tí ľudia majú rôzne dôvody a taký najčastejší dôvod, ktorý tu je, sú produkty v podstate. Veľa ľudí sa príde pozrieť, respektíve zaregistruje do nejakého systému len preto, aby si kúpilo nejaký lacnejší produkt a bohužiaľ u 9 z 10 to aj takto skončí, že si raz, dvakrát, trikrát možno objedná. Možno určité percento, 20-30% ľudí sa vracia pravidelne a objednáva si dlhodobo tie produkty, pretože je o nich informovaný, robia mu dobre. A potom je istá skupinka ľudí, ktorej sa nejakým spôsobom podarí prísť na nejaký živý seminár a podarí sa aj pozrieť sa na tú firmu aj troška z inej perspektívy, ako je len používanie produktov, aj keď prvotný dôvod bol možno len taký. Taktiež to bolo pred 19 rokmi, kde som sa ja zaregistroval. Dá sa povedať, len aby som už mohol odísť, alebo v podstate ja môžem povedať možno, že aj kvôli nejakej aloe vere z časti, keď tak zoberiem. Ale určite, keď som podpisoval tie papiere a začal spolupracovať s firmou, tak som určite nešiel do toho s tým, že ja budem vôbec niekoho registrovať a že vôbec jedného dňa opustím dobre platenú prácu a že sa zo mňa stane marketer, tak to už vôbec nie, priatelia. Samozrejme, všetko to zmenilo jeden živý seminár, ktorý som absolvoval asi pred 19 rokmi v Ostrave. A samozrejme na ten živý seminár sa nikomu veľmi nechce, pretože každý na ten seminár príde proste v podstate s tým, že čo tam bude robiť, na čo by tam išiel. A veď on chce len tie produkty, ale možno z lojality k tomu človeku, ktorý ho registroval, možno kvôli sympatiám k tomu človeku, čo ho registroval, a možno, že troška len zo zvedavosti, alebo len preto, aby si možno niekedy nevyčítal, že sa nebol aspoň pozrieť, sa môže stať, že sa ten človek naozaj príde a pozrie na ten seminár. Preto ak máte vo svojom týme, priatelia, nejakých ľudí, ktorí nechcú prísť pozrieť možno na seminár ani raz a tým pádom nevidie tú príležitosť, ktorá tu je, priatelia, tak pošlite im toto video, nech si to pozrú a možno sa tu nájdu, pretože bol som ten prípad, ktorý naozaj ísť nechcel, nemal to v pláne. Bohužiaľ bývali sme tedy so svojou starou mamou, ktorá žila na prízemí rodinného domu a ja som býval na poschodí. Ja som prišiel v noci zo zábavy unavený a tá pani prišla a samozrejme ja som si vypol telefón, aby ma ráno nezvonila, aby som v podstate sa zatajil a nešiel. No ale prišla, zazvonila a stará mama ma zobudila a v podstate už som musel ísť. Na ten seminár som išiel ešte, priateľa, s tým, že tam nejak pretrpím, alebo možno, že budem v aute, alebo že v podstate tam budem pár minút, potom sa odoberem na toaletu a už sa viac nevrátim. Takže takéto rôzne plány som mal a možno aj tí vaši kolegovia, ktorí na ten seminár pôjdu, budú mať takéto plány. Takže chcem vás na to upozorniť. No ale priatelia, asi prešlo pár minút toho seminára a ja som sa v podstate dostal k jednému PowerPointovému obrázku, ktorý môžem povedať dodnes, že mi zmenil celý život, pretože na základe toho obrázku som ja v podstate začal robiť sieťový marketing a začal sa pozerať na ten sieťový marketing na niečo úplne iné, ako je oslovovanie ľudí a predávanie produktov. Hej. Ja to tu dneska s vami zošerujem, aby ste ten obrázok videli, aby sa možno aj niekto z vás nejakým spôsobom tiež v podstate možno na základe toho obrázka rozhodol. Verím, že je to vidno a na tom obrázku v podstate, keď tak zoberiete, tak takáto pyramída to môžem nazvať. Hej. A tá pyramída, samozrejme, už keď som to počul, tak už v podstate som bol na odchode, môžem povedať, pretože a počuť slovo pyramída a byť na školení sieťového marketingu, tak priatelia, už ste priac menej rozhodnutí, že to asi nebude pre vás a že s tým nechcete mať nič spoločné. No ale bolo mi to troška vysvetlené a mne sa nedalo len tak ľahko odísť, pretože som sedel v zadnej rade a muselo by veľa ľudí sa postaviť kvôli mne. Takže v tej pyramíde ten pán hovoril v podstate, že pyramída je všade, čo do istej miery samozrejme dneska školím aj ja a mal pravdu, pretože naozaj pyramída je všade. Keď si zoberete, najčastejšie pyramída je v štátnej správe, kde naozaj, či to je zdravotníctvo, či to je školstvo, či to je armáda, v podstate je vždycky niekto pod niekým, až na vrchu je nejaký minister a v podstate ten od zhora dáva nejaké príkazy smerom dole a tie príkazy idú nižšie a nižšie, až
na určitých stupňoch sa musia vykonávať samozrejme. Takisto samozrejme podľa toho, ako vysoko sú v tej pyramíde v úvodzovkách, tak sú tak aj platení, že najmenej má možno v tom zdravotníctve sanitár a najviac možno minister zdravotníctva alebo riaditeľ nejakej nemocnice. Taktiež samozrejme tá pyramída je absolútne všade, také vtipkovania bola aj je a u zvierat, kde väčší z papa menšieho, hej, a podobne, aj v rodine, aj všade inde. No ale samozrejme tunak je pyramída tzv. Spoločenská a je naozaj podľa mňa týka sa každého jedného z nás, kde na začiatku tej pyramídy každý z nás bol alebo je študent učeň. Keď samozrejme vyštuduje, tak by sa mal stať, pretože ten systém nás k tomu vedie, by sa mal človek stať zamestnancom. Zo zamestnanca, pokiaľ ten zamestnanec tej práci je dlhodobejšie, má perspektívu, vie možno jazyky alebo má dobré organizačné schopnosti, tak určitý z nich sa stane vedúci. A z vedúceho samozrejme jedného dňa sa môže, ale aj nemusí stať riaditeľ. No a samozrejme v tej pyramíde na vrchu je tzv. Majiteľ. Keď si tak zoberiete, tak tá pyramída dole je oveľa širšia a hore je oveľa užšia. To znamená, v dnešnej dobe je oveľa viacej a aj bude zamestnancov, ako je riaditeľov a majiteľov, aby to mohlo fungovať. K tej pyramíde bol takýto graf, ktorý môžem povedať, že mi to všetko zmenil, a síce na jednej strane je čistý mesačný príjem a na druhej strane je vek človeka. Keď tak zoberiem, tak študent, učeň, ako som bol aj ja a roky som si sa snažil privyrábať, v podstate si môže v dnešnej dobe privyrobiť, dajme tomu v 16 rokoch niekde 400 eur. Ja som robil v kamenárstve, niekto z vás môže robiť na terase, môže robiť v kaviarni, môže robiť kľudne na stavbe alebo kdekoľvek a dokáže si privyrobiť nejakým spôsobom ku škole nejaké to vreckové. Potom samozrejme, keď sa človek vyštuduje a stane zamestnanec, tak samozrejme tu je to už troška inakšie. Tu ten človek chodí na, neviem, 180 hodín do práce a samozrejme môže zarábať rôzne podľa toho, čo vyštudoval. Ja tu mám taký priemer, v podstate môžem povedať, že dnešný zamestnanec nástupný plat v čistom môže mať niekde okolo 1000 eur a viac. A potom samozrejme časom, keď ten človek, ako sme sa bavili, odrobí 5, 10, 15 rokov, niektorý bohužiaľ možno nikdy, sa stane vedúci a vedúci v dnešnej dobe v podstate môžem povedať, že môže mať niekde okolo 1700 eur v čistom. Neskôr ukážem, že nie je možno dôležité, že či to aj 1700 alebo 1500 alebo 1900, že to vo finále až taký veľký rozdiel nie je. No ale priatelia, potom tá kariéra, keď tak zoberiete a pozeráte sa na to, ja som bol v 26 rokoch kedysi viac menej vedúci, mal som už vtedy v podstate viac ako 1100 eur, čo v dnešnej dobe by bolo možno aj 3000. No ale priatelia, tu je taká hrubá červená čiara, ktorú som si aj ja potom tam uvedomil a síce, že v podstate 98 ľudí zo 100 v podstate nikdy nemôže presiahnuť pozíciu vedúci a to je proste tak. Ba dokonca z tých zamestnancov, keď si zoberete, tak 80 ľudí zo 100 sa nikdy nemôže stať vedúcim, pretože nemôže byť tých vedúcich toľko a zamestnancov menej. Čiže naozaj uvedomte si, že v tejto pyramíde sú nejaké levele, ktoré sa nedajú potom prekročiť a jednoducho tam človek zamrzne a je tam desiatky rokov. Hej. Tak keď človek naozaj v tej 30 rokoch je vedúci a má 1700 eur, tak bohužiaľ potom už so zvyšujúcim sa vekom veľmi dramaticky jeho príjem nerastie. Hej. Je to možno o infláciu alebo možno pár percent, a väčšinou sú to jednociferné percentá a možno v 40. veku je na vrchole svojich síl a v podstate naozaj má čo tej firme odovzdávať, má už tie skúsenosti a tak ďalej, ale jeho príjem sa dramaticky nejakým spôsobom nehýbe hore. Hej, potom v 50-ke ešte to môže pomaličky ten príjem rásť, ale ako hovorím, je to väčšinou o infláciu alebo nejakým odpracovanými rokmi. A potom samozrejme, keď si tak zoberiete, v 60, keď ľudia už čoraz častejšie skloňujú slovo tzv. Dôchodok, pretože tí ľudia naozaj pracujú, sú veľakrát už aj unavení, majú aj veľké množstvo zdravotných problémov, ale v 60. roku v podstate už na Slovensku sa o tom začína nahlas rozprávať, pretože myslím, že 63 rokov je dneska od vek, kedy sa ide do toho dôchodku. No ale priatelia, čo je veľmi dôležité, tak priatelia, dôležité je, do akého dôchodku sa ide. Hej, dneska keď zoberete, tak priemerný nejaký ten dôchodok na Slovensku je nejakých 660, myslím, alebo 680 eur v čistom. Samozrejme niekto má viac, ale je veľa ľudí, ktorí majú aj menej, keď tak zoberiete. No a čo tento graf ukázal mne, priatelia, že keď si zoberiete, že keď človek je plný energie, vyštudoval, má 20-25 rokov, tak začína s príjmom niekde okolo 1000 eur, aby potom po 40 rokoch práce, to znamená, keď od 25 do 65 robil, aby potom zase v
tom veku okolo tých 63 alebo 65 rokov skončil na príjme niekde okolo 800 eur, možno že aj menej, to znamená na príjme, kde kedysi začínal. Hej. Takto nejak vyzerá plat človeka, ktorý má fixný. V podstate nikto tam nejak dramaticky nemôže rásť a už vôbec nečakať na dôchodku, že do veľkej miery sa mu tam niečo dramaticky zmení. A potom, priatelia, veľa ľudí skončí aj možno skore, ako je 63 rokov, pretože sa im stane úraz a môže ísť na tzv. Invalidný dôchodok, kde v podstate poznám ľudí, ktorí majú 55 rokov a bohužiaľ majú invalidný dôchodok 400-450 eur, možno 550 eur, záleží samozrejme koľko percentný. Veľakrát už nemôžu vykonávať žiadnu inú prácu, alebo prakticky ju ani nevykonávajú a dá sa povedať, že doma živoria, napriek tomu, že kedysi naozaj poctivo 20-30 rokov pracovali. Samozrejme, tento graf sa môže týkať aj živnostníkov do istej miery, pretože u nich je to takisto veľmi podobné, pretože bohužiaľ majú to troška viacej rozhádzané. Jeden mesiac môžu zarobiť aj 2-3 tisíc, aj 4 tisíc, ale zase je mesiac, kedy zarobia možno 1000 alebo nezarobia nič. Hej, že nemajú sezónu, sú mimo sezóny, v zime napríklad si našli robotu alebo v podstate mesiac robotu nemali. Potom zase môžu zarobiť viac a tak ďalej, čiže dôležité je, že samozrejme tiež, keď príde nejaký ten dôchodkový vek, tak v podstate ten ich dôchodok sa do veľkej miery, bohužiaľ, počíta z tých odvodov, ktoré za ten život odviedli a dneska naozaj môžem povedať, neviem úplne presné číslo, ale 9 z 10 živnostníkov odovzdáva alebo platí do sociálnej poisťovny z minima a tým pádom sa bude jeho dôchodok blížiť veľmi blízko k minimálnym dôchodkom, ktoré dneska zatiaľ na Slovensku sú a neviem tiež úplne presné číslo, je to niekde možno okolo 400 eur a viac, ale tam ten pád je potom dramatický, pretože ak niekto zarába 2-3 tisíc eur a mal by ísť na 400-500 eurový dôchodok, tak si musí veľmi premyslieť alebo veľmi veľa odložiť, aby potom ten dôchodok dožil nejakým spôsobom slušný. Hej, a v podstate tak, ako bol zvyknutý, že by naozaj nemusel zrazu všetko meniť. Takže priatelia, toto mi veľa zmenilo, pretože som si uvedomil, že bohužiaľ ani na svojej pozícii v armáde, ktorú mám, nemôžem ísť do nekonečná až na generála, pretože nemôže byť tisíce generálov môže byť len pár. Šanca, že to budem práve ja, bola možno, že nie veľmi veľká alebo mizivá. A tu som si to uvedomil, že v podstate nech človek pracuje akokoľvek 30-35 rokov, tak potom sa vráti tam na ten začiatok, kde kedysi začínal. Samozrejme, nechcem sa ešte baviť o tom, že do akej miery tu o 10, 20, 30, 40 rokov budú dôchodky a ten štát bude schopný to platiť v takomto rozsahu, ako je to dnes. Aj keď počúvate renomovaných ekonómov, tak v podstate naozaj dneska môžem povedať, že rôzni sa vyjadrujú tak, že nie je dneska garantované, že aký bude ten dôchodok a keď si človek naozaj nenašetrí, tak jednoducho bude mať problémy, aby nejak slušne žil. Preto, priateľia, je tu sieťový marketing, o ktorom by som naozaj veľmi rád rozprával a veľmi rád vám ukázal, pretože naozaj, keď si tak uvedomíte, sieťový marketing nemá takýto graf príjmu. Hej. Ten jeho graf príjmu je absolútne iný. Na tom začiatku je možno ten graf úplne v podstate ide pomálo. Hej, že prvý rok človek môže zarobiť 200-300, no ale sú šikovní ľudia, ktorí dokážu aj prvý rok zarobiť v podstate 1000-1500 eur. Samozrejme, kedy sa to podarilo aj mne, ale v podstate môžu sa potom vyhnúť tomu, že ten dôchodok vyzerá úplne, ale úplne inak. Takže, priatelia, naozaj sieťový marketing by mal slúžiť na to, že by človek potom neskončil, keď má 65 rokov na tom, aby bol odkazaný od štátu a pýtal si, alebo respektíve čakal, kedy mu ten dôchodok poštár donesie. Samozrejme nie je na tom nič zlé, ani nič proti tomu nemám, ale ten pasívny príjem alebo ten ďalší príjem je v podstate veľmi dôležitý a možný, pokiaľ to človek pochopí. Je pravda, že naši starí rodičia možno nemohli robiť sieťový marketing, lebo tento systém obchodu tu v tom čase nebol. Hej, nebol legálny, možno môžem povedať, v tom čase tunak, ale dneska to je možné. Hej, dneska ten človek naozaj môže systematicky a pravidelne pracovať, pretože naozaj sú ľudia, v podstate možno, že počnú za mnou, ktorí dokážu do toho dôchodku ísť oveľa skôr, ako je 65 rokov, alebo môžu si sami povedať, kedy chcú ísť do dôchodku. Pasívne príjmy dneska naozaj je to také, že ľudia to zbožňujú, majú to radi, veľa sa o tom hovorí, ale veľa pasívnych príjmov v dnešnej dobe naozaj reálne neexistuje. Keď tak zoberiem, sú nejaké dividendové akcie, ktoré každý mesiac alebo každý kvartál platia nejakú dividendu, ale tam získať nejaký vyšší príjem z dividendy je naozaj veľmi ťažké, pretože väčšinou sa bavíme o 4 až 6% ročne z toho budžetu, ktorý tam majú. Potom samozrejme bavíme sa o nejakých nehnuteľnostiach, bytoch a tak ďalej, čo samozrejme je taktiež pasívny príjem, ale pokiaľ mám na to hypotéku, hej, tak to až taký pasívny príjem nie je, keď tak zoberiete. A samozrejme, pokiaľ máte nejaký byt
na ten dôchodok a zadovážili ste si ho a teraz ho ešte splácate a na tom dôchodku čakáte, že vám bude generovať ten príjem, tak naozaj to držím prsty, pretože je to dobré myslenie, ale samozrejme, či bude stačiť mať jeden byt v nájme, plne neviem, pretože naozaj z jedného bytu máte dneska 500-600 eur v čistom, možno ani nie. A či to bude stačiť na to, aby ten dôchodok bol dôstojný, taktiež neviem. A kedy to bude, taktiež neviem, pretože väčšinou tej hypotéky tí ľudia majú až do tých 65 rokov a týmto štýlom nemôžu odísť skore do toho dôchodku. Čo ja ponúkam samozrejme je sieťový marketing, ktorý naozaj, keď ten človek začne trošku robiť, tak možno ten prvý rok je taký ťažší, ale potom, ak sa s tým troška stotožní, pozrie si ten seminár a nájde si ten pravý dôvod, prečo to má robiť, tak téma dôchodok pre neho vôbec nemusí byť aktuálna, tzv. Štátny dôchodok. Naozaj dneska môžem povedať, že na základe toho, že som vychoval nejakých tých ľudí, ktorí v podstate sa tým dneska živia, sú vrcholoví manažeri, tak môj dôchodok je tým pádom automatický, pretože mám z nich doživotné percentá z ich obratov. A to je naozaj veľmi dôležitá časť sieťového marketingu, priatelia, pretože poznám a naozaj desiatky manažérov z iných firiem, ktorí robia v korporáte, ktorí v podstate v 30-ke boli najlepší v istom reťazci. Potom sa s nimi stretnem v 35-ke, robia úplne niekde inde zase v podstate a zase ich žmýkajú a všade začínajú odznova, ale nikto im negarantuje, že keď tú prácu raz opustia, a väčšinou sa tak stane každých 5, 7, 10 rokov, že majú úplne ľudia inú novú prácu, že by niečo z tej predošlej práce dostali. Poznám veľké množstvo obchodných zástupcov, ktorí roky pracovali pre nejakú firmu, potom sa nejak nedohodli, nepohodli, alebo proste firma išla iným smerom a mala inú stratégiu a jednoducho povedané, dneska tam obchodní zástupcovia nie sú, ale obchody, ktoré sprostredkovali dodnes bežia a firmy odoberajú produkty od tej firmy, pre ktorú pracovali a nejaké percentá z toho priateľa dneska nemajú. Naopak, sieťový marketing, ktorý mám, ponúka samozrejme to, že tie peniaze vám budú chodiť neustále, že vám nikto vášho lídra nezobere, váš líder vám neodíde, to je taktiež dôležité. Keby odišiel, tak nemá produkty, na ktoré sú jeho ľudia zvyknutí. No a čo je dôležité, k tomu ponúkame kompletne zaškolenie, zaučenie, aj rôzne semináre, väčšinou, alebo teda všetky sú bezplatné, keď si odmyslím, že si tam človek kúpi nejaký obed alebo niekde prenosuje. Ale priateľa, naozaj táto možnosť tu je. A takýto jednoduchý graf, kde bola tá pyramída, ako ste videli, a príjem a dôchodok a tak ďalej, tak na tomto som ja nejakým spôsobom sa zamyslel v tom čase pred 19 rokmi a povedal si, že áno, ty kokso, je to pravda. Nemusím robiť za tabuľkový plat, nemusím možno o 5-10 rokov hľadať novú prácu. Stačí, keď sa poriadne zahryznem, tak ten graf môže vyzerať úplne, ale úplne inak a môže sa každým rokom zvyšovať môj príjem, čo aj je pravda. A zvyšovať dokedy vy chcete a koľko vy chcete, to je dôležité. A keď si poviem, že od istého okamihu v podstate sa mi už veľmi nechce, tak ani nemusíte, ak tam máte už tých ľudí, ktorí vedia, čo chcú a jednoducho idú vo vašich šľapajách. A to je odkaz toho sieťového marketingu, keď zarábajú vaši ľudia, vy zarábate automaticky a potom samozrejme pomaličky sa môžete, ak sa povie, vytratiť do pomyselného dôchodku alebo robiť si niečo ďalšie a niečo inšie. Ja verím, že ste video dopozerali do konca, priatelia. Verím, že si dáte aj odber tohto kanála. Verím, že vám to začne pomaličky dávať zmysel. Odber sa dávať dole, taký ten zvonček. A verím, že budete ma podporovať týmto smerom a samozrejme ja budem podporovať vás. Pokiaľ samozrejme chcete robiť nejaký sieťový marketing a ešte nerobíte, kľudne sa ozvite, dajte vedieť. A naozaj robte všetko preto, aby ste si ten nejaký sieťový marketing pevne chytili do rúk, aby ste naozaj v podstate nemuseli, bohužiaľ, potom tých 63 alebo 65 riešiť, či ten dôchodok mi stačí alebo nestačí a v podstate, či mi budú môcť pomáhať deti alebo nebudú môcť pomáhať deti, alebo budem musieť predávať svoje bývanie na to, aby som mohol žiť dôstojne žiť, priatelia. Ešte raz, ak ste dopozerali až do konca, ďakujem. Určite budem veľmi rád, ak mi dáte k tomu nejaký koment, čo vy hovoríte na ten graf, pretože mne to zmenilo celý môj život a určite budem rád, ak teda nechcete komentovať alebo niečo podobné, že by ste mi aspoň napísali do komentu 3 deviatky, že ste to dopozerali do konca. Ďakujem, majte sa.